Asi vraj, že sa chystáte na dovolenku. Kam idete? Ideme do Portugalska nakoniec. Ajaj. Veď tú rýchlosť dvihni, máš 3 sekundy. Aj ty si doteraz veril tomu, že 3 sekundy stačia na to, aby sa baktérie nestihli dostať na tvoje jedlo? Tak ťa čaká nepríjemné prekvapenie. Pravidlo 3 sekúnd je mýtus. Baktérie sa na jedlo dostanú okamžite, už v momente kontaktu s povrchom. Rozdiel teda nie je v čase, ale skôr v type povrchu, prostredí či vlhkosti. Dôležité je povedať, že imunitný systém sa buduje práve kontaktom s okolitým svetom. A keďže nežijeme v sterilnom prostredí, baktériám sa úplne nevyhneme. Aj preto deti, ktoré sa hrajú vonku a občas ochutnávajú svet, bývajú odolnejšie. Ale pozor! Odolnosť organizmu sa neposilňuje jedením z podlahy, ale vyváženou stravou a dlhodobou starostlivosťou o telo. Dôležitú úlohu tu hrajú najmä vitamíny D, C, zinok či horčík, ktoré v strave často chýbajú. Silná imunita sa buduje dlhodobo, každodennými návykmi. Takže prestaň veriť mýtom a staraj sa o svoje telo. Zvnútra aj zvonka. Poznáš niekoho, kto sa týmto pravidlom riadi? Pošli mu toto video.